Veríme, že možno pokoríme aj hranicu 10 000 a že Spartak Trnava zabojuje o druhé jarné víťazstvo po tom, čo zvíťazili hneď v úvodnom jarnom kole na východe republiky v Michalovciach trénera, ktorý úspešne pôsobil nielen na Slovensku, ale takisto na zahraničí, predovšetkým v Turecku. Všetci ste pozvaní na túto autogramiádu a zároveň si môžete zakúpiť aj samotnú publikáciu za vyplníte nielen nákupný City Arene, ale takisto aj autogramiádou knižky Futbal moja vášeň, môj osud, ktorá podrobne mapuje 35-ročnú trénerskú kariéru Karola Peceho. Všetci záujemcovia o podpis, ale aj o túto knižku si môžete sa dosledovať ligový duel s Dunajskou Stredou. Veríme, že Spartakovci to zvládnu, napravia si renome po prehre s Míchou 0-1 a že dnes zaknihujú veľmi dôležité 3 body. Ale už nesmačne, samozrejme,